Čaká nás horúci september. Hovoria to niektorí meteorológovia a takmer všetci politológovia. 30. septembra nás čakajú parlamentné voľby. Tie rozhodnú, aký život bude na Slovensku ďalšie 4 roky. Tie posledné boli komplikované. COVID, vojna na Ukrajine, kríza energií, hypoték či cien potravín a politická kríza ustiaca do predčasných volieb zamávala nie iba ekonomikou rodín, ale aj vzťahmi medzi ľuďmi. Je príliš veľa zloby, negatívnej energie medzi vami. I toto je odraz slovenskej politiky. Nuž, aká bude politika, taký bude aj život v našej krajine. Občania, slovenský parlament a vláda potrebujú slušných, odborne zdatných zástupcov, takých, ktorí okrem ekonomickej prosperity nezabudnú aj na tých slabších. Som Pavel Haďari, advokát tých slabších, občanov aj regiónov. A moje skúsenosti dvojnásobného primátora krajského mesta, poslanca VÚC, sú zárukou, že rozumiem problémom, ktoré trápia občanov a poznám aj riešenia. Preto prichádzam s pokorou a prosbou o váš hlas. V roku 2023 pod číslom 23.